Tak zmenili sme spôsob upnutia kamery a teraz máme aj pružné vedenie malého vláčika. Pozri sa, tuto máme magnetík. Tak, tu máme magnetík a keď sa priblížime, vidíš, tak mám. Dobre. To sa tam... Pozri sa, už funguje. Dobre, výborne. Tak, odstránime vlaky. Vagóny preskočíme a ideme. Dobre. Výborne. Uhneme. Krásne. A vlak je tvrdo vykolený. Dobre. Počkaj, ideme zas po ten most. Teraz natočni sa, ja otočím. A odtiaľ to z vrchu budem filmovať celý deň. Dobre. Na... Pripravený na zastavenie. Otáča sa vláčik. Na bočnú kolaj. No ja sa zatiaľ nachystám na odbočnú kolaj. Nemusíš, ja pôjdem na tú odbočnú. Dobre, tak ja som si tu miesto nachystal. Pripravený si? Áno, pripravený. Dobre. Dobre, tak. Už mám do mesta. Dobre, a idem za vami, pane. Dobre. Môžete môj vlak filmovať. Filmujeme vás. Dobre. A teraz otočíme sa na točni. Tak. A ideme za vami. Len tu je zlá kolaj na také moje malé vagóny. Vyhýbame sa. Vyhýbame. Sa dajú ísť do boku, ale tieto moje sa išli zle. Vyhýbame sa. Vykolajný vláčik, musíte zastaviť. Zastavujeme, skontrolujeme vykolajený vláčik. Tak. Točná vás je otočená. Odbočuje môj vláčik. Preskočíme. Páči, mačičku. Ďakujem a pokračujeme, pane, za vami. Dobre, pokračujte. Tak, natočni sa, za vami otočíme. A môžeme ísť? Môžete. Tak, krásne. Pomalujem do kopca, lebo môj vak je veľmi dlhý. Teraz to vyriešime rýchlým skokom. Hop, a už pokračujeme za vami, pane. Vak sa vykolajú stočne, nesťou zabezí. A teraz čo? Čakáme, kým vyriešite dopravnú situáciu a pokračujeme za vami. Pokračujte. Dobre. Dobre. Pokračujem. Pokračujte za nami. Otočíme sa na točni. Pokračujte za nami. Len... No, a my prejdeme na slepú kolaj a odkiaľ to všetko budeme filmovať. Zo slepej kolaje budeme filmovať všetko. Tak vycúvame zo slepej kolaje na lepšie miesto. Odtiaľto z vrchu, z viaduktu to všetko nasnímame. Nech sa páči, poďte, pane. Dobre. Tak nemusíte ísť dole a pôjdem tam, preskočím to. Nepôjdem ale na ten most. A nemusíte ísť dole, ja pôjdem tam, kde vy. Ja nepôjdem hore na most. My zmeníme záber. Tak, a už sme za vami. Idem sem dole. Dobre. Tu. Dobre, tak a pokračujeme. Počkaj, musím sa obísť, tak je to. Pokračujeme.
oči. Dobre. Ide si môj vás oddychnú na vrátku. Preskočíme a natočni, skončíme zábery. Skončil som. Dobre, no tak ešte nafilmujeme aj vlak vedúceho. To si ty. Dobre. A nafilmujeme aj naše vlaky. Dobre, toto sú oni. Krásne. To bolo ale druhé video.